Kašovci. Jabite? Neskúšaj to na mňa francúzsky. Páni si budú prijať? Lacike a ja, jeho brat Puco. Chceme izbu 2. Máte rezerváciu? Vypadám jak indián, že potrebujem rezerváciu. Ale ne, Lacike, to on akože, že či sme to blokli telefonicky ty. Či sme to blokli telefonicky ty. Si to blokol ty? Tak to mi je naozaj ľúto. My máme hotel absolútne preplnený. Chlapec môj, ty, ja pamätám tvoj ksicht, pozor. Trpké slzy ty budeš roniť ty. Dve izby? Môže byť. No, možno by sa niečo našlo, ale viete, je to veľmi ťažké. Joj, chlapec môj, ty víš, čo je toto? Áno, to sú peniaze. Love chechtáky peniaze. A že koho sú to peniaze, love chechtáky? Že vaše sú peniaze? A že koho môžu byť love peniaze chechtáky? Neviem. No, Lacike, ne? To sú moje tuke. Ty si ma zazolopoval. Ale ne, Lacike, ne, však ja s tým vyjednávam, nevidíš, chlapec? On jedná. Počúvaj, tvoje môžu byť tie peniaze, ale my potrebujeme izbu 2. 5 000? Koľko? 6 000? Ale svinia jedna nenažraná, ty. Nehaj tak, začínam jednať, hej? Počúvaj, chlapec. 4 000. 2 izba. 6 000? 4502 izba. 7 000. 5002 izba. 8 000. Viac ako 6002 izba ti nedá, chlapec, ja. Dobre. 4 001 izba. 4 000. 4001 izba, to znamená 2 izba, 8000. No vidíš, že sa vieme dohodnúť, chlapec, no nech sa páči. Presne tak. Hneď som tu aj s kľúčikmi. Puco, počúvaj ma sem. Ja už dlhší čas ti chcem povedať jednu závažnú vec. Ja som na teba hrdý, jak ty víš vyjednávať. Lacike, víš, no. Keď si trochu slušný a víš aj trochu vyjednávať, tak môžeš aj motika vystreliť. Do.